Nazdar, nazdar, nazdar. Je tu Rehode a jdeme pokračovat v Let's Play na Minecraft. Na Shakes and Fidget. A... Oh shit. Nič. Máme už len 5 houbičů. Oh yeah. OK. Za minutku prídem. Zatiaľ, no vlastne si dáme strik zatiaľ. Čus. OK, sme svet. A už tu máme 12 minút, OK. Svet 17, už máme úroveň 49 a teraz bude 50. Oh yeah. Sa musím vydýchať. A sme 628 spolok. Oh yeah. Super. Super bomba špica. A už máme ďalší. Aj. Oh jej. Také super. Bomba špica. Yes. Tam začne pevnosť teraz. A my... Oh shit. Sorry, že som buchol do mikrofónu. Dáme domín 2000. Už sa snažím poraziť veľmi dlho. A vždy sa mi to nepodarí. OK, ide auto. Počúvajte. OK, už ne. Už obyšlo. Oh yeah. Sila stašlo. To určite neberiem. A kde je najviac skúsenosti? 1100. OK, svet 18, nie 16. OK. To je to všetko do spolku. Tak, ktorý nemáme. Lole. Nie lolko. OK. Vyhrali sme. Čo nám chcel zbranie, tu máme takto 20 zlatých to stojí. Oh shit. Zdroj 4. Zdroj 11. A nič. To nič. Dáme. Šup. A to je všetko z tohto dielu a ak sa video páčilo, like, ak je dislike a uvidíme sa v ďalšom diele Shakes and Fidget a čus. Nie. No. Čau.